Jaskyňa mŕtvych netopierov sa nachádza v horskej oblasti Nízkych Tatier blízko dvoch významných vrchov, Chopku a Ďumbieru. Okolité prostredie je krásne a rôznorodé, ponúka mnoho turistických a rekreačných možností. Jaskyňa je viacúrovňová, bohato rozvetvená sieť riečnych chodieb a hlavných koridorov, vzájomne poprepájaných vertikálnymi časťami, ako sú priepasti a komíny. Svojou veľkosťou patrí medzi najvýznamnejšie slovenské jaskyne. Jej dĺžka je obdivuhodná. Jaskyňa meria viac ako 16 km s hĺbkou 300 metrov. Nízke teploty, ktoré sa tu veľmi nemenia, sa pohybujú okolo 3 stupňov Celzia a robia z tejto jaskyne chladiace monštrum. Jaskyňa bola dlho domovom netopierov, preto sa tu nachádzajú ich kosti staré viac ako 6000 rokov. Podľa svojich bývalých obyvateľov dostala aj svoje meno. Má celkovo 14 úrovní, pričom 7 je najvyvinutejšia a najrozsiahlejšia. Na výpravu sme vyrazili 17.7.2007 z oblasti Krpáčovo. Čakala nás cesta do okolia Tálov, odkiaľ sme pešo vyrazili cez horský terén k jaskyni. Cesta nahor nám trvala asi hodinu. Po vybavení potrebných formalít sme si vypočuli krátku inštruktáž a vošli sme pod zem. Počas cesty nás prevádzali odborníci zo spelového klubu Slovakia. To sme teraz my, to je vchod do jaskyne. Zídeme 30 metrov pod úroveň chaty, to bude schod a potom tých 30 metrov vystúpame na vrch a potom sa budeme držať v horizonte 1520, to je úroveň chaty. Prehliadková trasa má okolo 1 km. Uvažujeme o sprístupnení tejto trasy, tá pôjde až sem dozadu, to je Bystrický dom, je druhý najväčší na Slovensku, má rozlohu futbalového štadióna s výškou 10 poschodového paneláku. Potom máme ešte ďalšie trasy, to je trasa B, tá ide vrchom, a potom máme trasu C, tá ide spodom, ale tá už je od 18 rokov a je trošku náročnejšia ako tieto. Tak počkáme, dokiaľ vyjdú z jaskyne, dáme vám opasky a prilby a potom pôjdeme. Vítam jaskyňu mŕtvych netopierov. Ide o tretiu najdlhšiu a štvrtú najhlbšiu jaskyňu spomedzi 5000 známych jaskyň na Slovensku. Dĺžku má 19 km a hĺbku má 320 metrov. Jaskyňari však odhadujú, že celý tento systém chodieb môže mať okolo 50 km s prevýšením 600 metrov, lebo celé toto pohorie pod Ďumbírom je ako ementál. My sme teraz zišli do hĺbky 30 metrov, nachádzame sa v Jezierkovom dome. Teraz opäť vystúpime 30 metrov po schodoch na vrch, kde vás potom na konci čaká prvé istenie na lanovom traverzi. Tieto pomníky sú na pamiatku našim kolegom jaskyniarom, ktorí spolupracovali pri objavení a sprístupnení jaskyne. Jaskyňa bola objavená v roku 1981 jaskyňarmi z Brezna a sprístupnená pre turistov bola až v roku 1997. Dom dostal pomenovanie podľa šumu padajúcej vody, pripomínajúcim dážď. Do jaskyne prišli ako prví jaskyňari z Hronca, objavným chodom v roku 1981, tu 100 metrov nad nami. Tam sa odbočuje do B trasy. Jaskyňa má 7 vchodov, z toho 6 sú, ak sa vychádza z tej B trasy, takzvané orlie okná. Tento chod, čo je, jak sa ide z chaty, tak ten je umelo vytvorený. Ekologicky sprístupnené časti jaskyne, ktoré patria do obdobia zrelosti a mladosti, sú najmladšie a najpeknejšie. Keď pôjdeme, treba si dávať potom pozor na vodu. Tieto výzdoby, čo je popri chodníku, sa môžete dotýkať, len nesmiete brať so sebou. Dobrá správa, není to hĺbka nejaká. Nachádzame sa naďalej od chatky a v hĺbke 120 metrov pod povrchom. Teoreticky by sme mohli ísť aj tým smerom, môžete vidieť podľa tej steny umelej. Len tam voda zapálila taký 40-metrový sifón. My tu rokov prekopávame a už chýbajú len 2 metre prekopať. Toto by bola skrátka do Bystrického domu a ten Bystrický dom je priamo pod tou chatkou Milana Rastislava Štefánika. Je hĺbke 200 metrov pod povrchom a je veľké ako futbalové ihrisko s výškou 42 metrov. V predstave sa do neho zmestí taký 12-poschodový panelák. My teraz odbočíme do Bieleho kaňona, tu prevádza snehobilá výzdoba, tam môžete vidieť. Že by som nevyzeral
tak jako bývá. Sopečný pôvod a teraz je to vápenci. To sa tu nachádza pomenovanie podľa vysokého stropu, kde o 50 metrov vyššie pokračovanie. Po ňom sa nachádza priepas, ktorou sa dá zísť až 90 metrov hlboko. Stráži ju jaskinný krokodíl, tu po príchodníku, táto hlava vyčnívajúca. A na Džumbierské strašidlo. Jaskyňa mŕtvych netopírov dostala svoje pomenovanie podľa týchto mŕtvych kostí netopierov. Je tu niekoľko druhov. Ich vek je 4 až 6 tisíc rokov. A máme tu aj dvoch netopírov v rozklade. Tento je tu už 6 rokov a tento je tu 12 rokov. Okrem týchto kostí netopierov sa tu nachádzajú kosti medvedia hnedého, potom kosti kún a kosti kozy. Toto je fragment lopatky z jaskyného medvedia a tá má 15 000 rokov.